Mladí švédski hudobníci Erik a Anna s tradičnou švédskou ľudovou hudbou precestovali celý svet. Na Slovensko si prišli zobrať maďarské gajdy, ktoré pre nich pripravil Juraj Dufek. Slovo dalo slovo a severskú hudbu predstavili aj prievidskému publiku. Je to tradičná švédska hudba, niektoré skladby sú staré aj niekoľko sto rokov, ale hráme aj moderné skladby v starom štýle, lebo je to živá tradícia. Hoci gajdy sú nástrojom, ktorý používali aj starí vikingovia, hudba v podaní Anny a Erika taká stará nie je. I keď tvrdiť to, by podľa nich bol dobrý komerčný ťah. Niečím novým pre naše publikum bol však málo známy hudobný nástroj nickelharp. Je to pôvodom stredoveký sláčikový nástroj, ktorý sa zachoval už len vo Švédsku. Zaujímavé na ňom je, že má veľa rezonančných strún, ktoré podfarbujú zvuk. Obľúbené švédske gajdy dokonale splývajúce so zvučnými vlastnosťami harfy a unikátnym švédskym nástrojom nickelharp zanechávajú v divákoch nezabudnutelné zážitky. Je to pekná hudba, ktorá vás rozhýbe. A hlavne je tam kus improvizácie. Môžete dať kus zo seba do takejto hudby. Obaja hudobníci sú nositeľmi prestížneho ocenenia Zorn a titulu Rick Spellman, oficiálne majster hudobník. Hoci precestovali takmer celý svet, najviac hrávajú v Nemecku, kde je ich hudba veľmi obľúbená. Svoje skladby uvádzajú so šarmom a humorom, čím si získavajú publikum. Úsmev vyvoláva aj výber názvu ich skupiny. Drom je vlastne posledný zvuk, ktorý vydávajú gajdy na konci skladby.